Ako reálne začať s tradingom a čo k tomu naozaj potrebuje. A ja som sa rozhodol vám to celé vysvetliť, že ako to vlastne funguje, čo na to potrebujete a ako začať s tradingom. Určite si na sociálnych sieťach postrehol niečo o tradingu a zbadal si to, že ľudia s tým dokážu zarábať reálne peniaze a ty by si chcel začať tiež. Tvoja ale hlavná otázka je, že ako vlastne začať. Čo vlastne musím spraviť a ako to vlastne celé funguje. V dnešnom videu som sa vám rozhodol to celé nejakým spôsobom vysvetliť, čo najviac laicky, aby to každý jeden z vás pochopil. Ten, kto ma nepozná, tak moje meno je Adrian, pôsobím aj pod prezývkou Askola a v aktuálnej dobe sa venujem tradingu 5,5 roka. Prešiel som si reálne všetkým v tradingu a dokážem povedať to, že v tradingu ma reálne už asi nič neprekvapí. V tomto momente manažujem niekoľko 100 000 fundovaných účtov a rovnako sa špecializujem aj na svoj live účet. Samozrejme pravidelne dokážem vyťahovať peniaze z tradingu. Ale opäť, toto nie je o mne. Každý jeden z vás, ktorý rozmýšľa teda nad tým, že ako začať s tradingom, tak by mal reálne pochopiť to, že ako trading naozaj funguje. Vo forex tradingu sa obchodujú menové páry, ako napríklad je euro, dolár. Vieme si to v podstate predstaviť ako nejakú zmenáreň. Čiže my čo robíme je to, že nakúpime buď jednu menu alebo druhú menu. Napríklad v tomto prípade nakúpime euro. Dá sa stručne povedať to, že toto euro budeme držať na ruke alebo virtuálne niekde na nejakom tradingovom účte. A keďže my teda očakávame to, že toto euro stúpne na hodnote a teda kurz eura voči doláru posilní, tak my vlastne potom to euro predáme za dolár a tým pádom sme získali profit na tom, že vlastne tento menový kurz bol v náš prospech a tým pádom získame viac dolárov. To sa bežne aj v praxi dokáže robiť, len tieto zmenárne, ktoré my bežne používame, tak tie kurzy nie sú úplne výhodné. Ale v tradingu tie kurzy sú vždycky rovnaké a nie sú tam teda žiadne extra príplatky za to, že nejaký pán vám to zmení v zmenárni. A vymyslí si z brucha nejaký ten kurz. Na grafe to môžeme vidieť aj týmto spôsobom, napríklad to, že euro v tomto prípade posiluje, dolár voči euru oslabuje, tým pádom ten graf proste ide hore. Keďže máme menové páry rozdelené na prvú menu a druhú menu, teda hlavnú menu a vedľajšiu menu, alebo teda kotovaciu, tak graf sa hlavne teda riadi tým, že ktorá mena je na prvom mieste. V tomto prípade je euro na prvom mieste a tým pádom ten graf v podstate celý posiluje, pretože euro posiluje voči doláru. A teda my sme očakávali to, že pôjdeme long, to je termín v tradingu, long, preto keď chceme ísť v podstate nakupovať, a teda graf celý stúpal, pretože euro stúpalo na kurze voči doláru. V opačnom prípade, keby euro klesá na kurze a americký dolár posiluje, tak v podstate celý ten graf bude padať dole, pretože sila eura voči doláru klesá. Termín pre toto sa nazýva short. Začínajúci traderi sú trošku na omyle v tom, že si myslia to, že keď dajú, že sell, tak vlastne predávajú. Ale nie, v obidvoch prípadoch vždycky nakupujeme. Ale v tomto prípade nakupujeme buď euro a keď očakávame to, že euro bude oslabovať voči doláru, tak vlastne nakupujeme dolár. Nekupujeme euro, ale kupujeme dolár. Čisto v jednoduchosti, v podstate my dávame buy alebo sell. A toto celé v podstate neriešime my, ale rieši to za nás broker. Broker je vlastne ten, kto ti umožňuje obchodovať na burze. Je to v podstate ako ten pán v tej prevádzke, ktorý rieši túto zmenár. Lenže toto všetko je legálne a tie kurzy nie sú vymyslené z brucha. Tento broker v podstate drží tvoj kapitál. Takže ty keď chceš obchodovať na internete alebo celkovo v tradingu, tak musíš vložiť peniaze k tomuto brokerovi. Tento broker je v podstate niečo ako banka. Čo teraz znamená, že ty pošleš nejaký ten príkaz brokerovi, ten broker vykoná tú akciu za teba, ktoré sa prejavia teda na tvojom účte a teda na finančných trhoch. Kedy si to fungovalo tým spôsobom v akciách, že ty si zavolal v podstate nejakému brokerovi a ten broker to za teba vytvoril. Teraz to ale funguje všetko online, ty to vieš spraviť pár klikmi, čo je teda super. Tu prichádza hlavná téma toho, že akého brokera si v podstate vybrať, pretože ja posielam nejaké peniaze niekomu a ten niekto, ten broker musí byť naozaj vieruhodný, pretože máme dobrých brokerov a máme zlých brokerov. U tých zlých brokerov sa môže stať to, že vy tam tie peniaze pošlete a v najhoršom prípade vám tie peniaze nepošlú naspäť. Pretože niektorí sú regulovaní a neregulovaní. Títo regulovaní v podstate majú licenciu na to, že môžu pracovať s týmito peniazmi, celkovo majú nad sebou kontrolu a nemôžu si proste s tými peniazmi robiť čo chcú. Takže keď si vyberáte brokera, tak ako prvé musí byť vždycky regulovaný. Vždy musí byť regulovaný. Ak je neregulovaný, tak to je určité riziko pre vás a pre váš kapitál. Musí mať nízke spready, pretože čím väčší spread, tým ide väčšia komisia pre ňoho, lebo on si bere nejaké poplatky za to, že túto službu vykoná. Čiže čím je tento spread väčší, tým horšie pre vás a lepšie pre brokera. Samozrejme rýchlosť exekúcie, to je vlastne, že keď kliknete alebo dáte nejaký ten príkaz, tak to musí spraviť takmer instantne. A teda musí mať dostupné platformy, ako sú napríklad CTrader, MetaTrader 4 alebo 5. Ja osobne používam CTrader a veľa týchto brokerov napríklad CTrader nepodporuje, ale môj základný podporuje, čo je teda pre mňa základ. Akože toto nie je nejak extra výnimočné. Väčšina ľudí používa MetaTrader 4 alebo 5 a dá sa povedať, že každý broker toto používa. Čo pri takýchto brokeroch je podozrivé? Napríklad broker nemá reguláciu. Aj väčšinou sú povinní to niekde napísať, že
nemajú reguláciu a tí, čo majú reguláciu, proste to musia mať napísané to, že sú regulovaní. Že vám ponúkajú to, že keď vy tam pošlete napríklad 100 eur, tak vám dajú 100% bonus. Čiže vám tých 100 eur zdvojnásobia. Alebo keď tam dáte 5000 eur, tak vám to zdvojnásobia a už sa máte 10 000 eur. To je celkom podozrivé. Alebo napríklad vám dajú, že 100 eur bonus navyše k vášmu vkladu. A samozrejme negatívne recenzie. Každý broker má občas negatívne recenzie, ale tých negatívnych recenzií nesmie byť príliš veľa. Dáme tam napríklad, že FX Pro. FX Pro je broker, ktorého ja používam sekundárne. To je môj druhý najlepší broker, ktorého aktuálne používam. O mojom prvom brokerovi vedia iba ľudia v mojej skupine, pretože to je ten top najlepší tier brokera, ktorý aktuálne môže byť. Je to najbezpečnejší hlavne. FX Pro napríklad má viaceré regulácie, napríklad Financial Conduct Authority. Je tam extrémne rýchla exekúcia, podporuje platformy ako MetaTrader 4, 5, aj CTrader, transparentné poplatky, čiže presne vám povie to, že koľko vám za koľko zoberie a samozrejme žiadne poplatky za výber a vklad peňazí, čo je celkom dosť podstatné. Teraz som si vložil nejaké tie peniaze brokerovi a čo vlastne budem robiť? Asi najzákladnejšia aplikácia na trading, nie je čisto fyzický trading, ale pozeranie grafov je TradingView. A myslím, že TradingView pozná absolútne každý jeden trader. TradingView je v podstate najpoužívanejšia platforma na analýzu grafov na svete. Je naozaj veľmi moderná, používaš ju hlavne teda v prehliadači alebo v appke v mobile. Čo na TradingView je naozaj veľmi dobré, je to, že ju máš spárovanú medzi appkou na kompe a appkou na mobile. Čo teraz znamená, že ty keď si spravíš nejakú tú analýzu na počítači, si prihlásený v rovnakom účte aj na mobile, tak vlastne ty si to otvoríš a máš rovnakú analýzu aj v mobile. To je absolútne top. TradingView má samozrejme aj nejakú tú platenú verziu, ale pre každého jedného na začiatok bohate stačí free verzia. Úplne dokonale. Podstatné je to, že na samotnom TradingView nevieš otvárať obchody. Sú tam už potom ďalšie upgrady, kde si vieš spárovať svojho brokera z TradingView a potom tam vieš otvárať tie obchody, ale mám pocit, že málo kto to úplne využíva. Veľmi dobrá vec tam je Market Replay. Čo teraz znamená, že ty si vieš v podstate dať nejakú tú úroveň, ten graf v budúcnosti vám úplne vymaže. Postupne si viete po grafe posúvať po čase a vidíte to, že ako sa v reálnom čase ten graf reálne správa, aj tie menové páry, ako sa vlastne správajú. Viete si robiť tam nejakú tú vašu analýzu. Čiže táto vec je podľa mňa veľmi super. Ako takto TradingView vyzerá, toto je moja upravená verzia, ako to reálne ja používam. Samozrejme ja tam mám aj nejaké analýzy, ale toto je to, že ako to reálne vyzerá. Čiže odporúčam každému jednému z vás si stiahnuť alebo prihlásiť sa na TradingView. Máte link v popise na to tiež. No a v tomto prípade, ak na TradingView neviem obchodovať, tak vlastne kde viem obchodovať? Ako sme spomínali, tak väčšina teda brokerov ponúka aplikácie ako sú napríklad MetaTrader 5 alebo MetaTrader 4. Niektorí brokery používajú aj teda aplikáciu CTrader. To je moja obľúbená aplikácia. Je teda menej rozšírená, ale je to moja obľúbená aplikácia a čoskoro si vysvetlíme prečo. Keď sa pozrieme na MetaTrader, tak je to najpopulárnejší nástroj retail traderov. Retail tradery sú bežní ľudia, nie sú to žiadne extra korporáty alebo Wall Street alebo títo. To sú proste ľudia, ako som ja, ako si ty, ako sme v podstate všetci bežní ľudia. My sme retail. MetaTrader 4 alebo 5 je podporovaný takmer každým brokerom, 4 myslím si, že úplne každým, 5 asi viacerými. Čo mňa osobne odrádza na MetaTrader je to, že to je strašne zastaralý dizajn. Vyzerá to fakt otrasne, aké by to vyšlo z 80 rokov a odtedy to proste sa nezmenilo. Je to menej presné ovládanie grafu, limitované vizuálne nástroje. Ak chceme byť tradery a chceme non-stop pozerať na grafy, tak pre mňa je veľmi podstatné to, aby ten graf na mňa pôsobil celkom fajn, aby som sa tam pekne vyznal, aby som proste vedel všetko rýchlo, pekne, plynule spraviť. A teda on je menej plynulý. Na druhú stranu CTrader je tam extrémne rýchla exekúcia, sú tam profesionálne nástroje. Moje najobľúbenejšie sú tam automatické ovládanie pozícií, čo teda znamená, že keď si nastavím nejakú tú objednávku alebo čokoľvek, tak sú tam automatické veci, ktoré si viem ešte predtým zaklikať a ono to automaticky spraví. Je teda plynulejší a je tam samozrejme možnosť copy tradingu. Čo teda znamená, že vy si viete napojiť váš účet na niekoho iného a viete automaticky kopírovať jeho obchody. Je tam samozrejme menšia podpora botov, tu som nespomenul v MetaTrader, že tam je veľké množstvo týchto botov a robotov, ktorí vedia algoritmicky nejakým spôsobom obchodovať. Ja osobne to neodporúčam, je to podľa mňa veľmi rizikové. Niektorí fungujú, ale ako dlho to úplne neviem, ale nie je to úplne ideálne. Čiže toto mi až tak teda nevadí. Používam teda menej brokerov, preto ja vždycky vyhľadávam brokera, ktorý používa aj CTrader a občas sa stane, že proste frízne. Ale nie je to až také časté, kedy si to bolo viac, teraz to už je oveľa lepšie. Čiže väčšinou každý jeden broker má niekde kolónku v menu alebo tak, kde si viete stiahnuť platformy a viete tam stiahnuť teda platformu MetaTrader alebo CTrader. Viete si to stiahnuť samozrejme aj zvlášť.
ale väčšinou sa odporúča stiahnuť si aplikáciu priamo od toho brokera, pretože občas ich majú trošku upravené. Čo teda znamená, že vy keď chcete obchodovať, tak potrebujete hlavne teda mať brokera, mať tam nejaké tie peniaze a mať aplikáciu CTrader. Pretože broker je vaša banka a CTrader alebo teda MetaTrader je v podstate aplikácia, s ktorou viete otvárať obchody. A samozrejme, ak to chcete príťažlivejšie, tak použite k tomu TradingView, kde si viete tie grafy proste lepšie analyzovať. Pretože MetaTrader je na tom celkom zle v tomto, aj preto používam ja napríklad CTrader, pretože ja napríklad TradingView až tak moc nepoužívam, pretože celú analýzu si robím priamo v CTrader. No ďalšia najzákladnejšia otázka, ktorú sa ma dosť veľa ľudí pýta, je to, že koľko peňazí potrebujem v podstate vložiť a koľko z toho dokážem reálne zarobiť alebo vytiahnuť. Tu si treba uvedomiť ešte predtým, ako prídem na to, že koľko peňazí do toho vložiť, že trading je naozaj veľmi riziková aktivita. Reálne nejakých 80% ľudí prichádza o peniaze. Stratia v tradingu peniaze. Tým vás nechcem plašiť, ale proste je to tak a väčšina týchto ľudí sa na to potom po chvíľke vykašle, nie sú trpezliví na to, aby sa to reálne naučili. Ja som minule robil aj video o tom, že aké sú reálne ciele, pretože 80% tých ľudí, ktorí v tradingu prehráva peniaze, sú ľudia, ktorí nemajú reálne ciele, sú veľa peňazí veľmi rýchlo. To je to, čo proste vy nesmiete spraviť. Čo je veľmi dobré na tradingu, je to, že vy keď si založíte nejaký ten účet, stiahnete si aplikáciu, tak vy tam reálne nemusíte vložiť ešte peniaze, pretože funguje také niečo ako demo. Je to v podstate demo účet, kde vám fiktívne broker dá nejaké tie peniaze, dajme tomu $10,000 alebo $100,000, si tam kľudne môžete dať aj milión, to je fuk. A viete úplne reálne obchodovať ako s reálnymi peniazmi, len tieto peniaze, ktoré tam máte, sú demo peniaze a tieto peniaze reálne neexistujú. Čiže vy si viete vyskúšať to, že akým spôsobom to funguje, ako sa tam dá zarobiť a všetky tieto veci bez akéhokoľvek risku. Čiže neprídete o žiadne peniaze na demo účte. A to je úplne prvé, čo by ste reálne mali spraviť, je to, že keď si založíte účet a prvýkrát idete tradovať, tak si spraviť proste demo účet a obchodovať na demo účte. Pretože pri demo účte nemáte žiadne riziko, že nulové riziko pri demo účte, tam nemáte žiadne peniaze a nemáte čo strať. Je to ideálne na učenie platformy. Vďaka tomuto účtu sa viete v podstate sa naučiť, ako otvárať objednávky, ako zatvárať objednávky, ako to analyzovať. Náhodou, keď spravíte nejaký misklik takzvaný, že ťuknete voľačo, čo ste nemali ťuknúť, tak neprídete o peniaze behom pár sekúnd, ale vám to otvorí iba čisto na fiktívnom účte. Osobne si ale myslím, že demo účet a celkovo demo trading je dobré praktizovať maximálne 1 mesiac až 2 mesiace. Je to hlavne z toho dôvodu, že v tradingu môžete mať správnu stratégiu, môžete všetko vedieť, úplne to ovládať, proste je to úplne že 100% stratégia, ale najväčší problém u traderov býva to, že nezvládajú vlastné emócie. Je to skreslené proste výsledky, pretože vy netradujete na základe toho, že aké máte aj pocit. Pretože keď vám ide o reálne peniaze, tak vy sa správate úplne inak. Pretože ak máš na účte, dajme tomu 1,000 eur vlastných a náhodou si chvíľku v mínuse, tak už tvoj mozog pracuje trošku inak a už sa trochu viac bojí toho, že tie peniaze môže stratiť a že ho nepríde. Čiže tam fungujú brutálne emócie a samozrejme, čím viac peniazí tam máš, tým tie emócie sú väčšie a preto sa vy musíte naučiť pracovať s malinkými peniazmi, najskôr demo účet, aby ste sa naučili, potom reálne peniaze, malé peniaze a až potom nejaké tie väčšie peniaze. Čiže ideálne po nejakom mesiaci alebo 2 mesiacoch prejsť na reálny účet, spraviť si proste live účet, kde budete mať reálne emócie. Stačí si tam dať napríklad 200 eur alebo 100 eur. Ale ide o to, že vy začnete reálne vnímať tie vaše emócie a to, že tie peniaze môžete stratiť a samozrejme nielen stratiť, ale aj keď zarobíte nejaké peniaze, tak zase vaše emócie fungujú inak. Už máte vysoké ego, už to úplne inak funguje celkovo, takže aj keď zarobíte z 200 eur, dajme tomu 210, takže je to úplne iný pocit. Ako keď tie peniaze spravíš proste na demo účte, ktoré neexistujú. Potom s tými 200 eurami kľudne viete otvárať úplne mikro malé obchody, ktoré sú fakt centové, ale už tam máte trošku iný feeling, hlavne kvôli tým emóciám. A potom sa samozrejme rýchlejšie naučíš tú disciplínu, že ako to reálne funguje a už to budeš vedieť. Cieľ demo účtu je naučiť sa používať platformu. A potom cieľ toho live účtu s tým malým nejakým kapitálom je naučiť sa psychiku a risk. Reálne spoznáš samého seba. Uvidíš, v tomto prípade nájdeš svoje najtemnejšie stránky, ktoré si aj nečakal, že proste máš a zistíš, že kde chybuješ. Aký je teda ideálny kapitál na to, aby som mohol začať teda obchodovať? Ako som spomínal, je to 200 až 300 eur. To je ten úplný začiatok. Samozrejme, čím vyšší kapitál, tým vyšší zisk
ale tým aj väčšie riziko. Treba si uvedomiť to, že keď tam máte 200-300 eur, to proste nie je na zárobok, pretože ak budete riskovať 1%, čo sa všeobecne odporúča, tak z 200 eur môžete zarobiť tak maximálne tak 2 eurá alebo 4 eurá, keď máte menší risk ako ten reváž. Čo teraz znamená, že ak máte kapitál, dajme tomu 200 eur, tak určite neočakávaj to, že budeš zarábať 1000 eur. Pretože samozrejme 1% z 1000 eur je niečo iné ako 1% z 100 000 eur. Hej, čo teraz znamená, že malý kapitál sa rovná malý profit. Učíš sa v podstate disciplínu, nezarábať tisíce. Pár eur týždenne sa nerovná, že to je málo. Je to v podstate základ konzistentnosť. O tomto celom som sa ja vyjadroval v minulom videu, tak si to určite pozrite, aby ste zistili to, že aké sú reálne ciele v tradingu. Hej, ak máte malý kapitál a chcete z toho veľký profit, tak je to obrovské riziko. Spraviť 1000 eur z 200 eur je v podstate gamble. Žiadny začiatočník to nespraví určite na začiatku. Môže sa stať, že má nejaké šťastie, že tam dá nejaký ten lot a náhodou mu ten obchod vyjde, to je šťastie, ale obrovská pravdepodobnosť toho, že o tie peniaze aj tak veľmi rýchlo prídeš. Sú tu baraky tradingoví guru, ktorí z 200 eur spravia milióny. Samozrejme nehovorím, že to nie je možné, ale je to veľmi, veľmi náročné aj pre profesionálneho tradera. A keďže si každý myslí to, že spravíš z 200 eur 1000 eur každý jeden mesiac, tak to je dôvod, prečo 95% ľudí v podstate v tradingu prehrá. Ako som spomínal, tak veľký kapitál sa rovná veľký profit. Veľký profit s malým rizikom, pretože 1000 eur je niečo iné, ako keď máte 100 000 eur a 1% z toho. Takže najprv sa staň konzistentný s malým kapitálom, až potom zvýš kapitál. Alebo chod na funded účet, kde vieš získať veľký profit bez vlastného rizika. To si vysvetlíme teraz. Fundovaný účet je v podstate nejaký kapitál, ktorý ti ponúkne určitá firma a ty s týmto kapitálom môžeš obchodovať. Hej, tento kapitál sa pohybuje v rôznych sumách od $5000 až po $400,000 alebo eur. Takéto prop firmy existujú, ako sú napríklad Fintokay, ForTraders alebo FTMO. Pri Fintokay a ForTraders kľudne môžete použiť tieto kódy, budete mať lacnejšie challenge, ktorým sa o chvíľku dostanem. Takže fundovaný účet dokážeš získať z takýchto prop firiem. To sú prop firmy. Ako to reálne funguje a čo z toho vlastne oni majú? Čiže prop firma dá ten kapitál tebe, ty týmto kapitálom budeš obchodovať, spravíš nejaký ten zisk a potom ty sa delíš s tou prop firmou 80% na 20%. Čiže 80% ide tebe, 20% ide im. Toto je v podstate štruktúra, ktorá sa hovorí, teda, že to takto funguje, ale ono to tak úplne nefunguje, pretože to je iba takéto na oko, ako to prezentujú prop firmy. Ono to tak úplne nefunguje, pretože ty v podstate pracuješ s demo peniazmi a oni na základe toho ti potom to vyplatia. Lenže oni z toho reálne nemajú nič. Preto prop firmy sú podľa mňa dobrá vec, ale aj zlá vec, pretože prop firmy majú určité pravidlá, ktoré si teda poďme vysvetliť. Čo musíš spraviť, aby si získal takýto účet? Aby si získal takýto účet, tak ty musíš v podstate spraviť nejakú tú výzvu, nejaký challenge. A za tento challenge ty musíš zaplatiť, dajme tomu $37 alebo až po $1080. Samozrejme záleží to od toho, aký veľký účet chceš. Čiže je tam nejaký vstupný poplatok. Na základe tohto poplatku ty môžeš získať kapitál v hodnote $5000 až $400,000. Čiže si vezmi, že za dajme tomu $1080 ty si vieš kúpiť 200 000 účet. Za $2100 si vieš kúpiť 400 000 účet. Ty keď si kúpiš takúto výzvu za túto sumu, tak ty aby si získal takýto kapitál, musíš úspešne splniť challenge. Úspešne splniť tú ich výzvu, čo ti oni v podstate dajú. A to na prvý pohľad znie veľmi jednoducho. Musíš spraviť v podstate 10% profit target. Čiže ak ty máš 100 000 účet, ty musíš spraviť profit $10,000 alebo eur. Zároveň za jeden deň nesmieš stratiť viac ako 5%. Čiže ak by si ty v jeden deň prehral 5000 eur, tak ty si tento challenge nesplnil a prichádzaš aj o tento v podstate vklad. A celkovo nesmieš stratiť viac ako 10%. Čiže keby ty strácaš každý deň, dajme tomu po 1% a takto pokračuješ 10 dní, tak vlastne si prišiel o 10% a tým pádom si prišiel o celý challenge. Čiže túto výzvu si nesplnil. Ak splníš prvú fázu challenge, potom ešte musíš úspešne splniť verifikáciu, čo je v podstate druhá fáza. Niektoré pro firmy majú verifikáciu, niektoré nie, niektoré sú v podstate iba jednokrokové, čiže musíš spraviť iba túto prvú challenge, niektoré pro firmy majú dvojkrokové a v tejto dvojkrokovej väčšinou to býva tak, že musíš spraviť 5% profit target a tieto dve ostatné pravidlá ostávajú rovnaké ako pri tej prvej challenge. Čiže aby som vám pravdu povedal, prop firmy reálne zarábajú z toho, nie z tých vašich profitov, čo vy vlastne spravíte na tom účte, ale zarábajú z toho, že veľa ľudí tieto challenge proste nespraví. Oni zarábajú z týchto poplatkov. Aj preto je dobré si vybrať správnu prop firmu, pretože veľa nekvalitných prop firiem má nejaké skryté pravidlá, na základe ktorých vám ten challenge potom neuznajú, aby vám nemuseli vrátiť peniaze a aby vám potom nemuseli vyplácať peniaze. Ale ako to celé splníte, tak získate fundovaný účet. Získate kapitál, ktorý ste si kúpili.
Čiže dajme tomu, ak ste si kúpili účet za $1080, tak vy získate 200 000 účet. Tuto samozrejme celé nekončí, pretože vy, ak máte fundovaný účet, tak vy síce už nemáte profit target, môžete spraviť percent, koľko chcete, môžete spraviť 1%, 2%, 50, 100, aj 10%, ale neodporúčam samozrejme. Ideálne sú také nejaké 2, 3, 4% spraviť z toho kapitálu. Ale tieto negatívne pravidlá, za deň nestartíte viac ako 5%, celkovo nestartíte viac ako 10%, nesmiete aj tak porušiť. Pretože ak to porušíte, tak prichádzate o celý fundovaný účet. A toto celé musíte splniť znova. Samozrejme, znova si musíte zaplatiť celý ten challenge. Čiže má to nejaké výhody aj nevýhody. Ale samozrejme je potom iné tradovať s 200 eurovým kapitálom, ktorý máte live, vaše peniaze, alebo 100 000 účet od nich. Viac firiem ponúka napríklad to, že vy, ak získate fundovaný účet, získate stále prvý profit, vyberiete ho, tak vám k tomu vrátia aj tento váš vklad. Takže už vieme teda aj koľko peňazí tam mám vložiť, alebo koľko tam nemám vložiť, ako možno získať väčší kapitál. Čo teraz ďalšie musím v podstate vedieť? Ako vlastne budem obchodovať? Čo vlastne na to potrebujem? Budem iba tak klikať obchody a spravím buď profit alebo spravím stratu? V tradingu fungujú celkovo dva hlavné parametre, a to je technická analýza a fundamentálna analýza. Napríklad fundamentálna analýza znamená to, že čo sa deje vo svete. Pretože všetci dobre vieme to, že menové páry, v podstate celkovo meny, či už euro, dolár, japonský jen alebo hocičo, fungujú na základe niečoho. A to niečo znamená to, že čo sa deje vo svete. Aké majú vyhodnotenia, aké majú štatistiky celkovo centrálne banky, napríklad v Amerike, aká je nezamestnanosť v štáte, nezamestnanosť celkovo v Amerike. Samozrejme ovplyvňujú to aj vojny napríklad. Mohli sme vidieť to, že keď začala vojna, tak cena zlata vystúpala do astronómnych výšin. Tu môžeme vidieť tiež celkovo nezamestnanosť v Amerike, aj to ovplyvňuje do veľkej miery, akým smerom sa napríklad dolár bude pohybovať, či bude posilovať alebo oslabovať. Alebo napríklad aj takéto správy od Donalda Trumpa, ktorý je aktuálne americký prezident, a to, čo robí vo svete, tak to znamená strašne veľa pre všeobecnú ekonomiku. Hlavne teraz momentálne pre vojny, pretože každá jeho správa môže značne ovplyvniť to, že čo sa bude diať vo svete. Čiže aj toto je fundamentálna analýza, to, čo sa deje vo svete. A vy si to viete nejakým spôsobom dávať dokopy a zisťovať to, že či ekonomika napríklad doláru bude stúpať alebo klesať. Keďže sa ja venujem hlavne rýchlejším obchodom a nedržím obchody, dajme tomu dni alebo týždne, tak ma toto až tak úplne nezaujíma, pretože na krátkodobej báze mne obchody to až tak teda neovplyvní. Samozrejme, ak takéto vyhlásenia výjdu počas toho, ako som v obchode, tak ma to ovplyvní, ale z dlhodobého hľadiska nie. Preto ja to až tak teda neriešim a sústredím sa skôr na technickú analýzu. Technická analýza v podstate znamená to, že vy si na grafe nastavíte nejaké tie zóny, dáte si napríklad trendové čiary, pretože market sa pohybuje v trendoch, buď ide v trende hore alebo v trende dole, alebo sa pohybuje v konzolidácii, čiže ide v podstate iba do boku, v podstate nejde ani hore, ani dole, ide iba do boku. Potom sú tam nejaké tie rezistencie, čiže ten graf párkrát niekedy narazí na určitú úroveň, cez ktorú v podstate nevie preraziť a potom sa pohybuje naspäť. Supporty sú tiež zóny, ale na spodnej strane, čiže ten graf v podstate chce padať dole, ale tam je nejaká zóna, ktorá mu v tom bráni a furt ho odráža naspäť. A potom sú tam ďalšie nejaké iné technické parametre, ako napríklad v tomto prípade vidíme Fibonacci retracement. Je to v podstate nejaký nástroj, s ktorým vieme merať hĺbku pullbacku, čo teda znamená, že ako hlboko tento graf spadne. Na základe toho my cca vieme predpokladať to, že či sa to tam pohne naspäť hore, alebo to bude pokračovať dole. Sú teda tradery, ktorí obchodujú hlavne na základe technickej analýzy, to som teda hlavne ja, pretože ja sa venujem hlavne technickej analýze. Sú tradery, ktorí sa venujú čisto iba fundamentálnej analýze, tých je ale samozrejme menej. A potom sú aj tradery, ktorí to samozrejme kombinujú, pretože to je najideálnejšia vec, ktorú môžete spraviť, je teda naučiť sa to kombinovať. Kombinovať to, čo vidím na grafe, reálne s tým, čo sa deje vo svete. Určite si hovoríte, že toho je strašne veľa a neviem, kde skôr, ako sa naučiť túto technickú analýzu, ako sa naučiť fundamentálnu analýzu, ako sa celkovo pristupovať, ako robiť obchody. Musím povedať to, že je toho naozaj hrozne veľa. Ja osobne, keď som začínal s tradingom, tak som začínal na YouTube. YouTube je platforma, kde sa naučíte takmer čokoľvek. Lenže na tom YouTube je strašne veľa informácií a strašne veľa rôznych ľudí, ktorí ponúkajú čokoľvek. Niekto ukazuje takú stratégiu, niekto ukazuje takú stratégiu, niekto toto, niekto tamto. A potom vy, keď sa snažíte to nejakým spôsobom spojiť dokopy, tak to je v podstate ako pucle, ktoré navzájom na seba nenadväzujú. Ja som sa z YouTube učil približne 2 roky a musím povedať, že to bol môj najviac stratený čas v mojom živote. Áno, ten prvý pol rok som sa naučil toho naozaj dosť veľa, ale potom už som mal v tom strašne myšmaš. Čiže je to dobré na začiatok. Tam sa naučíte to, že ako riešiť supporty, rezistencie, trendové čiary a aj hocičo iné, ale celkovo ten systém dá to celé dokopy, spraviť z toho nejakú poriadnu stratégiu, pretože stratégia je naozaj veľmi základná celkovo v tradingu, sa z toho úplne nedá. Respektíve dá, ale trvá to naozaj veľmi dlho. A nech si hovorí, kto chce, čo chce,
podľa mňa najideálnejšia vec je kúpiť si nejaký kurz. Kurz od niekoho, kto naozaj má výsledky, naozaj vie, čo robí. A najviac podstatné na tom je to, že všetko to, čo sa on v podstate nejakým spôsobom naučil, používa to, tak všetko na seba navzájom nadväzuje a všetko spolu súvisí. Čiže vy nebudete mať nejakú skladačku stadiaľ, nejakú skladačku stadiaľ, niečo odtiaľ, ale budete mať všetko komplet. Budete mať kompletné puzzle. Čiže budete mať absolútne kompletný systém na jednom mieste. Môže to byť kľudne náš masterkurs, ktorý som ja osobne vytvoril. Môže to byť kľudne niekoho iného. Ja nehovorím, že musíte mať práve tento masterkurs. Ja si za ním najviac stojím a myslím si, že je to veľmi jednoduchý a zároveň veľmi funkčný plán, ako sa reálne naučiť tradovať, ako to naozaj robiť správne. Je tam vysvetlené absolútne všetko. Čiže základné princípy v tradingu, tu sme to preberali, ale nie úplne detailne. Nejaké pokročilé analýzy, základné analýzy, reálne grafy, ukážky z live marketu, čo som ja osobne obchodoval, zapojenie celkovo moje analýzy do stratégií, ako z tých obchodov vybuchať čo najviac. Moja kompletná stratégia, moje osobné know-how, čo som zistil, čo sa v podstate aj ja stále učím, toto väčšinou tam stále dávam. Tiež ako splniť takúto výzvu s prop firem, čo sme si vysvetľovali, že to nie je úplne jednoduché. Samozrejme tiež tam je modul na psychológiu, je tam cieľný modul, ako tradujem ja osobne gold. Samozrejme je tam naozaj veľká komunita traderov, kde si non-stop píšeme, kde si ľudia pomáhajú. Samozrejme sú tam úspešnejší tradery, sú tam ľudia, ktorí tiež začínajú a tí úspešnejší tradery pomáhajú tým, ktorí aktuálne začínajú. Samozrejme som tam aj ja. Keď sa ma niekto niečo opýta, tak ja samozrejme vždycky sa snažím odpovedať. Je tam komunita ľudí, ktorí získala už také, či už payouty alebo fundované účty. Máme tu maximálnu alokáciu, čiže Patrik získal 400 000 kapitál u FTMO, čo je mega. Máme tu tiež pekné payouty. A týchto certifikátov je tu naozaj mnoho. To sú všetci študenti, ktorí aktuálne v Capital FX sú. Musím ale upozorniť, že náš master kurz je aktuálne uzatvorený pre verejnosť. Mám ale takú výhodu pre ľudí, ktorí pozerajú toto video a naozaj ich to zaujíma, tak dole v popise máte secret link, cez ktorý sa ešte stále dokážete prihlásiť do master kurzu. Je tam ale dostupných iba pár miest a potom sa to úplne uzavre a už sa tam absolútne nikto nedostane. No a celý ten master kurz je tvorený mnou, kde tiež samozrejme mám reálne overené výsledky, čo dokážem povedať, že drvivá väčšina českých alebo slovenských traderov takéto výsledky nemá a nedokáže ich akýkoľvek spôsobom preukázať. To sú napríklad moje štatistiky za 2025 z môjho reálneho účtu, tiež tu mám nejaké tie payouty, ale ja sa aktuálne sústredím hlavne na môj reálny účet. Takže to je bolo všetko na toto video. Dúfam, že sa vám video páčilo a ak ste sa z tohto videa niečo naučili, napíšte mi to do komentáru. Ak by ste chceli niečo dovysvetliť, tiež mi to napíšte do komentáru. Ja na to veľmi rád odpoviem a kľudne mi napíšte, čo by sme mohli ešte viac prebrať. Takže vidíme sa. Čau.